Ak dávaš hodiny práce do niečoho a očakávaš, že to bude mať ako také výsledky a stane sa presný opak, tak ťa úplne chápem. Ale nebudem klamať, ako často ma to nesmierne demotivuje, keď vidím, že rovnaký štýl videí fungoval u iných tvorcov a u mňa to dopadlo maximálne podpremerne. A samozrejme na jednej strane môžeme hovoriť, že algoritmus je nepredvídateľný, ale na druhej strane práve to, že sa to niekomu podarilo, je krásny dôkaz toho, že sa to dosiahnuť dá. A to, že nemáš také výsledky, aké by si chcel, nie je definitívne dôvod na to, aby si s tým prestával. Práve naopak. Lebo možno si len jedno video, projekt alebo blog od toho, aby ste všimlo viac ľudí. A keby len to. Nikdy hlavne nemôžeš vedieť, kedy svojou tvorbou niekomu pomôžeš. Napriek tomu, že moje video sa zaseklo na pár views, tak za to malo strašne dobré ohlasy. A práve to, že som niekomu pomohol a že som ho inšpiroval, mi dodáva oveľa viac motivácie ako len nejaké náhodné digitálne čísla. Preto sa zamyslí, či prestávať dáva naozaj zmysel, lebo ja si myslím, že nie. Možno to video stačí len reuploadnúť alebo ten projekt uverejniť na viacerých miestach. A ak si ti páči moja tvorba, tak ma neváhaj podporiť kliknutím na tlačidlo sledovať. Ďakujem.